たちのダメ、ブランコ、ブランコ、でも何をやってる、ヨッホー、もしもしさもちっとくとまでよ、ギョーコ、スカラメ、Ahojte, čaute, dobré ránko. Je štvrtok. Ahojte, vítajte. Štvrtok 23 alebo 24, ja neviem. Proste marec, 7:30. Ideme na raňajky, breakfast. Breakfasten. Nachádzame sa v hoteli v blízkosti švechatského letiska. To ste už mnohí včera pochopili. Veľmi správne a veľmi múdro. Máte bodíček. Kto ide, nech dá ruky hore. 3, 4, 5. A samozrejme spravili sme jeden z našich obľúbených travel hackov a prespali sme vo Viedni, pretože nám dneska do obeda letí. Co? Pretože nám jede vlak, vole. Ten bol slabší, ale zahrže. Pretože si nevidela čo? Pretože si nevidela čiernych baronov. Lebo som čo? Není stará. Tvorečky. Hello and good morning. Good morning. Dobrú chuť. Guten Morgen. 8:21, meškáme 20 minút. Ale sme osprškovaní, naraňajkovaní. Zbalený a... Jeden! A ide sa na letisko. Do Mexika. Do Mexika! Všetko prezradzate. Ďalší travel hack. Plaťte raňajky až pri odchode. Keď ste traja aj s dieťaťom, tak vám naúčtujú raňajky za troch. Ale odchádzali sme a vzhľadom na to, že Janka nezjedla takmer nič, akého polkoláčika, tak som povedal, že raňajky boli iba pre dve osoby a myslím si, že som nikoho tým neokradol a platili sme iba 19 eur za raňajky, 18. No ale čo v prípade, že chceš hneď ráno rýchlo odísť a je tam dlhá šora na checkout, tedy je lepšie mať už raňajky zaplatené, nie? Preto máš rezervu 3 hodinovú, nie? Pozri ťa na to špinavé čelné sklo. To je ostúda. Mm-hmm. Na dovolenky chodí, ale aby si auto umyl, to nie. Tak vieš, niektorá žena aj zoberá auto, ide ho myť, popisala. No to by som si pozrela, ktorá žena. Také. Mama, tam je ho papa. Presne. Tam je ho papa. 1849, človeče. Na Rakúsko však to je zadarmo. A nám chodia všetci nakupovať. Tu majú 839. Čože? Však to je lacnejšie ako u nás pomaly. Keď ceny vstúpajú, tak bumpy si hneď dajú v ten deň. Ešte majú dobre nakúpené na týždeň nafty lacnej. A keď ceny idú dole, no tak neháme. Však ľudia kupujú? Kupujú. Zoberieme si Mastercardom. Čo sa dá robiť? Toto si nikdy nedávajte sem, lebo sa po x týždňoch vrátite a tieto písmenka budú, že nichts. Jeden. Vítajte na Schwechat Flughafen. To znamená, že veľa z vás už správne tipuje, že niekam letíme. Že áno. Chcel som vždycky v tomto hoteli vybaviť nocľah, pretože je strašne dobre blízko letiska, respektive priamo na letisku. Ale 230 eur za jednu noc, jaj, ale raz, no, možno. Ja ti to niekedy zaplatím. A možno nikdy. Máte chren.
Veľký výťah? Posedem. Áno. OK, takže sme čeknutí. Môžeme ísť na kontroly. Kontrolu máme za sebou. Keľkovi robili takú detailnú prehliadku. Čo vám tam robili, mamča? Ma tam ohmatkávali, hovorím si, aj fajno. Aj každý deň by som chodila. Keľkovi robili prehmatávačku. Vždy, keď pôjdem touto uličkou, tak si spomeniem, jak som tu behal hodinu a pol, úplne spokojný, bez kufra. A potom 10 minút pred gate open, alebo gate close. Panika, je stres. Čo sa to tu deje? Trošičku vybehávame. Pasová kontrola, nikto tam nebol a na gate, na medzinárodnom termináli na gečku. Vyľudnené. Ak sa nemýlim, tak 3 po 7, 200. Boarding time. Tunnel time. Menší tunnel time. Ahoj. Sme nabordovaní. Nikomu nebolo čudné, že nesem 2 kufre. Nasledujúcich 12,5 hodiny tuto v tom tok. Keľko, čo si dostal? Kreslenie. Wow. Od tety letušky. Lebo si fešák. Občerstvenie. Občerstvenie číslo 1. Vieme vínko. A strihame. Občerstvenie číslo 2. Tamča, čo tam je? Testoviny. Prvýkrát po x letoch, čo neplatíme za jedlo v lietadle. Ešte 6 hodín, sme v polovičke. Rozdávajú sa džúsiky. Pán Čárna na to ubieha. Super, idem sa vyzúť. Mám české očoty, zvládajú lepšie ako ja. Lebo máme takýto lifehack. Hodina a 23 minút do pristátia. Vládame to celkom v pohodičke. A dostávame práve večeru. Čo umieš? Aj keď večera, no ono je to skôr taká ochutnávka, že? Jak v base. Podľa mňa v base dostanú viac. Thank you, bye. Papa, lietadlo. Trošku nám tu prší. Taxikári po nás vykrikovali jak na Rambla Street, aby sme išli na nejaký welcome drink. My by sme tu mali mať taxík zdarma k bookingu, ale nie som si 100% istý. Takže vítajte v našej cieľovej destinácii zatiaľ, teda minimálne na letisku. Let bol podľa mňa veľmi príjemný, až taký pokojný by som povedal. A tých hrozivo vyzerajúcich 12,5 hodiny ubehlo mne celkom v pohode. Akože nespal som moc z toho, ale Keľko je úplne OK na to, že na náš čas je tu nejakých, ja neviem, pol jednej ráno. Tak Keľuško je celkom akože čulučky. Nebol by to let, keby sa tam nikto nepohádal, ale dali sme to, jak nič. Tam boli nejaké tieto sexualistické problémy po ceste. Potom vysvetlíme neskôr. No nič, poďme nejaký taxík zohnať, no. Boli tu také jemné vyjednávačky ohľadom taxíku. Za nami prišla jedna teta, tá nám povedala cenu a potom chodila po každom jednom dealerovi. Keď som povedal, že chcem menej ako, najprv bolo, že 75, potom 68, hovorím, dám 30, že takto vôbec, hovorím, dobre, dám 50, že nie, hovorím, dobre, dám 60 a potom prišla tá ženská a ukazuje mu, že nie, ona mu povedala 68, že to je akože môj klient,
No tak toto nie, tak som jej vyložene dal najavo, že mám ju VP. A zrazu došiel za mnou typek, že dobre 60. My name? Yep. Takže typek ma tu trošku ide akože porobiť, lebo... Lebo že najprv 60, potom že kartou 62 a potom nešiel mi internet ani za pána Telekom, pozdravujem ťa, normálne nervy mi išli, skoro som hodil telefón o zem. Očaká tu typek na mňa 10 minút, kým si zapnem internety. Hovorím mu, že počúvaj, že daj mi sem tvoj telefón, tak som mu zobral telefón z ruky a načúkal som tam do Google, že 62 dolárov, ukázalo mi to, že 1200 niečo pesos a on, že budem platiť 1350. A ja už taký, že dobre, ale zase není auto, no. Takže tak. Ja už driemem. Čo si o tom myslíš? Ja už nevydychujem. Sranda je, že ja som si tak na 90% istý, že my máme rezervovaný taxík cez Booking. A nikto nás tu nečaká. Takže na Booking je taký spolach jak blázon. Takže toto bola najväčšia kuleha, akú som kedy v živote videl. Typek to spravil tak šalamúnsky, že som to ešte... Normálne som mu v duchu zatlískal. Lebo ten sa vrátil pre tú babu, keďže nemal pre nás taxík. A povedal jej, že nie nás ide hneď zaviesť, že sme unavení a že bude to stať 1500 pesos. Tak dobre už, no tak poďme. Ale nemáme šoféra. A ten typek bol z teba riadne unavený, že šiel ku konkurencii a povedal jej, že ber si ho naspäť. Ja už s ním nechcem obchodovať. Tak som trošku bol taký nekompromisný zjednavač, no. A ja sa čudujem, že sa neurazila a ešte prišla, ale tak je to evidentne veľká biznismenka. Takže klobúček dole. Jakú máme? Červenú. Áno. Musím ísť do bankomatu, bo ja hovorím, že je to 7 minút ešte naviac od hotela, lebo už sme boli pri hoteli. 20 minút na hotel, potom ešte 7 do bankomatu, 17, 14. Zvedavý, či dynie ten. Určite. Išli sme nekonečne dlho, ale zaviezol ma aspoň do, podľa mňa... Shit, som stúpil do bahna. Do podľa mňa safe bankomatu. Úplne, že banky. Aj keď neverím, že nikde po ceste nebol bankomat, no ale však super. Na české koruny mi to prerátalo, ale nemám účet českých korunách. Pesos originales. Najlepšia karta. Toto je veľmi ľahké zabudnúť kartu, lebo tu je to opačne presne ako v Thajsku. Že najprv vám dá peniaze a vy ujdete a potom že ale počkaj, ja nemám kartu, kámo. To je nejaký Kukulkan, nákupné centrum. Pôjdeme asi kúknúť. Vyzerá to tu fajn, aj po ceste všelijaké veci. Thank you so much. You're welcome, my friend. Žiadny hore kopec. Čudím, že to auto išlo kam. Bar je. No. Čeknutý. Je to tu trošinka chaos. Čo mám ča? Samozrejme. Vítajte v hoteli nemenovanej destinácii. Jedna posteľ, druhá posteľ. Ako rozvedení manželia. Bože, či máme? Možno máme.
Kurde. Welcome, hello. A to máme výhľad na lagunu, ale OK. Počkaj, my keď budeme chcieť ísť plávať, tak budeme musieť ísť takto cez cestu? Nie. Aj hen tam je more na druhej strane, že? A ja verím, že hej. Tuto sú nejaké mystery doors. To asi bude vedľa 6-2. To je trochu také ako no. No, a zase nezaspím. Ja tam niekto je, vedky to. No taká to kúpil mňa, no. My vám teda pekne ďakujeme za dopozeranie. Budeme radi za like na video, odber, zvonček, všetko poznáte, komentár, okomentujte, pozdravte nás v komentároch, pretože to pomôže algoritmu dostať sa vlastne tomuto videu viac medzi ľudí, čo chce každý tvorca, aby sa dostal medzi ľudí. Je to veľmi fascinujúce, motivujúce a zadosť učinenia hodnojúce. To som sa trošku zamotal. V každom prípade ďakujem. Ak by ste nás chceli pozvať na kávičku alebo nejaký drinčík, je to možné na platforme Ko-fi, veľmi si to vážime, môžete sa stať takým motivátorom tohto kanála alebo členom tohto kanála, pridať sa medzi ľudí, ktorí majú na svedomí to, že stále točím, neprestávam. Zdraví vás Ondrej. A všetci ostatní, Janka mi odišla zo záberu, nevadí, stáva sa aj horšie. Toto video bude mať aj bonus. Pre všetkých, ktorí ma podporujete na kofičku, tak vás vítam. Pre všetkých, ktorí ma nepodporujete, tak vás pozývam. Kam chcem ísť? Tak vás pozývam, kliknite na link v popise videa a je tam odkaz na... Je tam odkaz na tento bonus, ktorý práve začína. Ideme pozrieť proste, čo tu je ešte. Dáme si pivo, pôjdeme sa pozrieť na pláž alebo niečo. Hentí dvaja už spia, takže poďte so mnou.